Pingpongový svetový rebríček vytvára organizácia International Table Tennis Federation, skrátené ITTF. Každý profesionálny hráč v stolnom tenise v ňom získava body za výsledky na turnajoch. Čím lepší výsledok hráč dosiahne, tým viac bodov získa. Záleží aj na type turnaja. Veľké turnaje dávajú viac bodov ako malé. Napríklad na turnajoch ako World Table Tennis Champions alebo World Table Tennis Cup Finals môže hráč získať oveľa viac bodov než na menších podujatiach. Do rebríčka sa ale nepočítajú všetky turnaje, ale iba niekoľko najlepších výsledkov za posledných 12 mesiacov. Ak hráč prestane hrať alebo má horšie výsledky, jeho body sa postupne odpočítajú. Preto sa rebríček mení každý týždeň a hráči musia stále hrať dobre, aby si udržali svoju pozíciu. Príklady bodov podľa typu turnaja: World Table Tennis Champions, Grand Smash, víťaz 2000 bodov, finalisti 1400, semifinalisti 900. World Table Tennis Cup Finals, Champions, víťaz 1000 bodov, finalisti 700, semifinalisti 450. VTT Star Contender, víťaz 500 bodov, finalisti 350, semifinalisti 200. VTT Contender, víťaz 250 bodov, finalisti 150, semifinalisti 90.